Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes som si pre vás pripravila rozprávanie opäť o energiách, ako si privolať lásku, hojnosť, všetko, čo chcete, a na záver si dáme aj veštenie z kartičiek. A aby toto rozprávanie bolo trošku iné, chcem vám vysvetliť 3 také dôležité princípy na privolávanie si energií toho, čo chcete. Vždy je dôležité mať tú správnu frekvenciu. Čo to znamená? Frekvencia je, mnohí, ktorí pozeráte moje videjka, ako rádiová stanica, ktorú keď si naštolujete, tak vám ide na tej frekvencii tá hudobná stanica, ktorú chcete počúvať. Keď vy ste v iných frekvenciách, počúvate také stanice, ktoré sú na tých frekvenciách. Aby ste pochopili celkovo pri manifestovaní si veci, okrem frekvencií potrebujete vedieť o vedomí, o vašej mysli a o vašom tele. Keď sa máte narodiť, ste vedomie, predstavte si to, môžete to nazývať aj duša, ale predstavte si to ako velikánsku energetickú gulu, takú svetlú, plnú žiarivého svetla, ktorá sa chce dostať do telíčka. To si môžete predstaviť ako taký lievik, že sa potrebuje dostať do takého demižónika. A to vedomie má neustále najvyššie frekvencie, vie, kto je, čo je, ako veci fungujú. A tým, že chce mať viac skúseností, tým, že chce naberať nové poznatky, prekonávať nejaké výzvy, potrebuje to telo, do ktorého sa dostáva, ako keď lejete do nejakého demižonu cez lievik nejakú tekutinu. Preto to vedomie si vyberá, akých rodičov bude mať, aký proste ten život chce žiť, aké výzvy si v tom osude chce zažiť, čo by chcel prekonať, čo by chcel cítiť. Lebo to vedomie necíti bolesť, necíti to, čo my, ktorí už máme telíčko a mysel. Ono vie o všetkom, ale chce mať tie prežitky, chce tú svoju energiu ako keby znásobovať to svoje svetlo. A teda si zvolí rodičov konkrétnych, ktorí mu pomôžu dosahovať tie jeho ciele, ktoré si vytýčil. Aj vy, keď ste sa mali narodiť, ste si vyberali rodičov, či sa vám to páči teraz, že si hovoríte, že to by som si vybral iných, alebo ste spokojní. Vy ako vedomie ste si toto vybrali, dokonca aj to telíčko, preto niektoré ženy potratia, lebo to vedomie, tá dušička toho dieťaťa si povie, že toto nie je pre môj neskorší vývoj na tejto zemi vhodné, že by napríklad ten zdravotný stav toho telička spôsobil nejaké poruchy. Naopak sú duše, ktoré chcú si prejsť ťažkými skúškami, ktoré si práve že to postihnutie vyberú. Pre nás je to nemysliteľné, že prečo by chcela tá duša trpeť. Pre ňu je to ako výzva niečo nové si nacítiť. Valerij Smilníkov hovoril, jeden autor, o tom, že jedna liečiteľka v Rusku vyliečila postihnuté dieťa 15-ročné jednej žene, ktorá ju prosila, aby toto postihnuté dieťa, ktoré nevedelo chodiť, sa vyliečilo, že bude najšťastnejšia na svete. Tá liečiteľka ho niekoľko mesiacov až rok liečila, to dieťa sa postavilo. A o pár rokov na to prišla tá matka za tou liečiteľkou s prosbou, nech vráti tú chorobu, pretože tento jej syn sa opíja, droguje, hazardné hry hrá. A tá jeho potom pochopila aj tá liečiteľka, že tá duša si niekedy vybere toto obmedzenie, lebo zase by sa vrátila do kvázi starých kolají karmy, ktorú nemá ešte spracovanú. Toto sú veľmi také rozporuplné témy a chápem, že ťažko sa chápu, ale chcem, aby ste pochopili, že to vedomie si vyberá to telíčko, tých rodičov a takúto svoju životnú cestu. Rovnako ako ja vidím tú najväčšiu pravdepodobnosť, čo sa bude diať v kartách,
tak aj to vedomie vie, že keď si zvolí týchto a týchto rodičov, bude sa to pravdepodobne takto vyvíjať, budem v takomto prostredí, si naciťuje, keď ide do toho telíčka, že či sa mu páči, či sa mu nepáči v tom prostredí, či to je vhodné, takže je to taká alchymia. Je to ako keď si vyberáte vysokú školu, že tie preferencie, čo by bolo pre vás dobré, aké výzvy by vás tam čakali, koľko skúšok, ako dlho. Takže toto robí to vedomie. A teda, keď sa dostane do toho telíčka, keď si to predstavíte, ako sa volievikom vleje do toho tela, tak zrazu začne mať pocity, emócie, zrazu začína cítiť telo, začína cítiť bolesti, zrazu začína cítiť to, čo jeho matka cíti. Keď ona sa cíti nepríjemne v strese, ono to cíti. Zrazu cíti. Takže cíti všetko. A to telo začne teda reagovať nejakým hemírením, nejakými pohybmi. To vy cítite ako kopanie babetka. Tak. Týmto sa začne tvoriť mysel. Mysel je tu na to, aby nás ochraňovala, aby sme neopakovali rovnaké hovadiny a aby sa nám nestalo niečo zlé, čo by sa nám mohlo stať na základe minulosti. Že napríklad naši predkovia hladovali, a tým, že ste si vybrali rodičov, ktorí mali aj takýchto predkov, tak môžete mať tendencie, že budete viac jesť. Thomas Verne, psychológ, toto pekne popisuje v životopise nenarodeného dieťaťa, alebo tak sa nejako volá tá knižka, Tajný život nenarodeného dieťaťa, ako robili výskumy, že detičky, ktoré sa narodili po dobách hladomoru a chudoby, mali obezitu a nechápali tú súvislosť, ale v podvedomí, v tom DNA, čo prežili ich rodičia, sa dostávalo táto informácia aj do ich tiel. A teda ten strach, taký ten boj o ten život, sa tam podpísal. Tá myseľ ich jednoducho chcela ochrániť, aby sa neopakovalo znova to hladovanie. Tá myseľ má funkciu vás chrániť. Ale čo robí? To vedomie má vysokú frekvenciu, vysokú vibráciu, všetko vie, všade bolo ako taký truhlík. Musí sa zlúžiť do lievika toho telička, takže už nemá takú tú vysokú frekvenciu, ako keď nemá telo. A tá myseľ, ktorá má chrániť telo, ho ešte viac zužuje tú jej frekvenciu. Lebo tá myseľ má vás chrániť, aby ste sa nepopálili, aby ste neprešli neskoro, lebo by bol takýto problém, aby ste nehladovali a aby ste neboli zjedení nejakým levom. A ona robí to, že zužuje tú vašu frekvenciu na to tvorenie. Vidíte to častokrát, že máte takých tých ľudí, ktorí majú skvelú auru, že sa pri nich cítite dobre, a tí, ktorí majú tú myseľ naozaj takú škodlivú, že stále sú tam tie obavy, stále sú tam nejaké strachy, smutky, sa pomaly uzatvárajú. Predstavte si, na pohrebe ľudia sú v čiernych farbách a ako keby cítite takú čiernu avru okolo nich, takú ponurosť. A to tá myseľ, to telíčko jednoducho tak tlačí na tú bytosť, že nevie žiariť. V nízkych frekvenciách, keď ste nevedomí, keď ste v tých energiách strachu, smutku, že tá myseľ si s vami robí, čo chce, si privolávate rovnaké veci na nízkych frekvenciách. Strach, smútok, hnev, žiarlivosť prinášajú vám negatívne veci. Vo vysokých frekvenciách láska, hojnosť, šťastie, radosť si primanifestovávate veľké veci. Keď napríklad sa robili výskumy, že či naozaj tí guruovia v tej Indii vedia levitovať, aj tí jogíni, tak boli všetci až zrození, že ako dokážu tie gravitačné zákony a všetko toto poprieť. Ale tým, že oni dokážu byť v tej energii toho vedomia,
kde tam ich neobmedzuje tá myseľ, ktorá im vraví, to sa nedá, máme tu gravitačný zákon a už si sa popálil, keď si liezol na tento strom a všetci ti hovorili toto a toto. Keď oni sa naozaj stanú tým vedomím, tak ich frekvencia je tak vysoká, že popierajú dokonca aj zákony tuto na Zemi, ako je gravitačný zákon alebo iné. A čo vám tým chcem povedať? Keď vy viete skrotiť tú svoju myseľ, automaticky sa tá vaša frekvencia začne zvyšovať. Mnohí ľudia na to využívajú nejaké dýchové cvičenia, meditácie. Ja osobne neviem dlhšie meditovať ako 5 až 10 minút, ani to nepotrebujem už v rámci svojho vnútra. Mne pomohla kundalini aktivácia kvôli tomu, že ja som nemala už problém ani tak s myslou, ale mala som problém s tým, že niektoré časti v mojom telíčku nefungovali dobre. Mala som veľmi silné alergie, mala som problémy s brúškom, s trávením. Všetky tie stagnácie, ktoré som naciťovala pri vás pri odblokovaniach, sa nevedeli tak dobre vyplavovať. A tak som išla vtedy na ten kap a tam sa deje to, že dochádza k aktivácii životnej sily. Ten majster P. Villaraza, ktorý toto založil, nie je to ani majster, je to obyčajný človek, sa snažil nájsť a pochopiť, že k čomu by to prirovnal to, čo sa deje počas toho, keď ležíte a necháte sa tak odovzdaný hudbe. A najviac mu to pripomínalo kundalini aktiváciu, kedy tá energia smeruje z vašej hlavy až k smerom k spodku a tak ako keby sa neustále presýpa. A preto to nazýval kundalini aktivácia, ale on to nazýva inner dance a učil sa od neho Wong, ktorý založil KAP. A pri týchto aktiváciách sa pracuje s tým teličkom, tam, kde sú pod tie vaše smutky uložené, také tie stavy, kedy ste sa niečoho zlakli, že vás to až tak vyplo. To je ten sympatický nervový systém, že napríklad niekto vás naplašil alebo sa vám niečo stalo, že ste sa dozvedeli, že niekto zomrel. To telo potom reaguje. A tie myšlienky sa tam usádzajú v tom telíčku. A čo sa tam deje? Pri tej kundalini aktivácii sa tieto všetky negatívne veci začínajú vyplavovať preč. Ale taktiež sa pri nej deje to, že sa viac spájate s tým vedomím. Volá sa to neduálny stav bytia, kedy vlastne dochádza k tomu, že niektorí vidia farby, niektorí tam mali pociťovanie minulých životov, niektorí sa zase vedia napojiť, čo sa stane do budúcna, niektorí tam videli karmické dohody. Mala som veľmi veľa klientok a tiež kamarátov, ktoré toto zažívali. A preto ja zbožňujem túto metódu, pretože keď naozaj nie ste ten typ človeka, ktorý vie 1 hodinu meditovať, tak vy sa len laškáte na tú podložku a všetko sa deje v rámci prirodzených procesov. V tradícii, kedy sa aktivovali kundalini energie, musel byť vždy guru, ktorý mal tú vysokú frekvenciu. Teraz je ten trend, že máme kopec facilitátorov a facilitátoriek, len stále tam platí ten princíp, že pozor, u koho si dáte túto energiu aktivizovať, lebo každý má inú frekvenciu, ako vám to vraví. Toto je super pre tých, keď ste zažili veľmi silné traumy, alebo také tie veci, že napríklad máte rozchod. Ja si pamätám, že keď som sa rozchádzala so svojím partnerom, bývalým partnerom, tak som až cítila, ako mi puká srdce.
keď som zažila šok pri nejakých autoveciach, tak tiež až som bola taká stanula a toto sa pekne dokázalo vyplaviť a ten neduálny stav alebo ten stav vedomia vám pomáha ukázať, kým ste, čo ste sem prišli robiť. Je to ako keby spomenutie si na to, že aha, toto tá moja duša tu chcela zažiť. A čo s tou myslou? Pri kape alebo tej kundalini aktivácii tejto novej, kde máte toho človeka, ktorý vám ju sprostredkováva, tá mysel je taká, že sa s vami hrá. Ja preto, keď robím tieto aktivácie svojim klientkám aj pri odblokovaniach, im vravím, že keď sa budeš veľmi nudiť, tak si vizualizuj to, čo chceš. Že keď ešte tam nedochádza k tomu nacíteniu sa na to vedomie a sa tam na tej podložke, kde len ležia, jednoducho potrebujú upokojiť, tak ja mám rada také tie pesničky, ktoré zvyšujú frekvenciu a ako som vám povedala, čím vyššia frekvencia, tým rýchlejšie si manifestujete to, čo chcete. Čím nižšia frekvencia, tým rýchlejšie si manifestujete to, čo nechcete. Takže oni, keď aj ležia na tej podložke, ešte som nemala klientku, ktorá by nič nezažívala, že napríklad farby videli, alebo minulé životy, alebo tam vidíte ten pohyb. Ja osobne nemám rada, keď sú to až také tie silené pohyby, že nerobím veci na silu, aj pri týchto aktiváciách. Mala som klientku, ktorá sa smiala, bolo to veľmi zlaté, lebo keď potlačíte v svojom tele aj pozitívne emócie, alebo máte tam nejakú depresiu, strach z niečoho, tak sa to pomalinky jemne začne vyplavovať. A pritom tá myseľ vám môže ísť. Napríklad ja tam rozmýšľam, alebo keď som mala tieto sedenia, keď som ja bola tá, ktorá prijímala, som častokrát rozmýšľala nad tým, čo budem robiť. A tá myseľ sa so mnou hrala, ale tá aktivácia mi pomáhala. Keď máte tie negatívne myšlienky, tak ja keď som robila aj robievam odblokovania, tak sa vždy napojím v nedeľu na tie osoby, ktorým tie odblokovania robím. A nacítim si toho človeka, čo cíti, čo tam vlastne ešte rieši a snažím sa pochopiť a pomáhať pri tej modlitbe, aby tie ťaživé myšlienky sa eliminovali. Viem sa aj nacítiť na iné osoby, to znamená, že keď sa ma pýtate na svoje deti alebo na svoje lásky, viem sa napojiť, čo oni cítia, ale ich energetické pole neznásilňujem alebo nestupujem tam, že by som chcela ich nejako programovať alebo meniť. Aj vás, ktorí ste na odblokovaniach, keď naciťujem, tak sa snažím dávať preč také tie negatívne veci z tej mysle, aby sa pekne začala tá myseľ uvoľňovať. Je to ako keby takú masáž, si predstavte mysle. A potom robím modlitbu, kde dám konkrétny zámer, aby sa buď odľahčilo tomu srdcu, alebo aby sa vyplavil smútok, alebo aby sa vyplavila radosť, alebo aby sa dialo to, čo má. Toto taktiež je taký ten môj dodatok, tak preto niektorí ľudia sa cítia, že dodá sa im tá energia, alebo niektorí potrebujú sa vyplakať, alebo niektorí sa cítia unavene. Rovnako aj pri tých kundalini aktiváciách alebo kapoch sa deje to, že to, čo sa tam má udiať, sa udeje. To znamená, že nič sa tam nedá siliť. Taktiež, keď robím odblokovania, tak keď si predstavíte, že niekto posiluje len ruku, tak keď niekto je len v negatívnych myšlienkach alebo smútkoch, tak je to ako keby posiloval, že takto len smútok a budem cvičiť ten telocvičný len smútok, že nesústredím sa na radosť, na šťastie alebo tak týmto veľmi ľuďom pomáha, keď sa im dotýkam na konkrétnych bodoch na hlave, kde sú energetické centrá aj radosti, smútku, hnevu, aby sa vyplavili tie negatívne pocity a aktivizovali sa aj tie druhé pomyselné svaly, že napríklad, keď niekto len smútok aktivizuje, tak mu aktivizujem taktiež radosť. A
keď tam niekto má potlačený hnev, tak mu pomáham ako keby, aby zapracovalo to jeho pomyselné telíčko na tom, aby ho vyplavilo, aby sa uvoľnil. Takže toto je tiež taká metóda a je veľmi dôležité, aby keď manifestujete, tak to telo, to vedomie a tá myseľ boli v súlade. Lebo keď si len vy predstavujete, že budem si hovoriť afirmáciu a cítim sa dobre, ale telo vraví niečo iné, myseľ vraví niečo iné a vedomie, ktoré sa chce cítiť dobre, ale vám to nejakým spôsobom neguje, lebo to telo a tá myseľ mu vraví, že to sa nedá, tak ťažko dosiahnete tie svoje manifestácie. Je dôležité, aby ste si doriešili tie veci, ktoré sa tam na vás nahromadili v tej minulosti, keď ste sa zrodili. A potom tie veci už idú ľahko. Lebo keď vy ste v tých vysokých vibráciách, vysokej frekvencii toho vedomia, tak veci sa takto ľahko dejú. A nemusíte nič siliť. Napríklad ja som dospela do takého štádia, kedy naozaj necítim, že by som niečo potrebovala siliť. Tie veci idú veľmi ľahko. A som za to nesmierne vďačná. A aj vy toto môžete mať. Len potrebujete si aj uvedomiť, do čoho dávate tú energiu. Či dávate tú energiu do toho, čo sa nedá? Teda si hovoríte, toto by som chcela, ale toto sa podvedomí. Toto by som chcela, ale to sa nedá a toto neviem dosiahnuť, to sa nedá. A na základe tej minulosti, že ste sa popálili v minulosti v láske, tá myseľ vás varuje, toto nerob, lebo zase sa to zopakuje, alebo v minulosti ste boli nezamestnaní a teraz zase si začnete sabotovať novú prácu, že čo keď to zamestnanie sa skončí, čo keď sa to nebude dať. A tie nízke frekvencie, nízke vibrácie priťahujú túto negatívnu energiu. Ja som sa rozhodla, že budem robiť teda aj tie kundalini aktivácie. Chcem to spraviť v Leviciach. Bude to len pre pár ľudí. Ja som už spravila aktivácie už pre 5 ľudí a pre 40 ľudí online, čo je že ťažké, lebo tá energia, keď si predstavíte, že chcete s niekým telefonovať a spojiť sa alebo spraviť videočet, tak viete sa spojiť aj na diaľku, ale osobne preferujem tie aktivácie, ktoré sú osobnejšie, kvôli tomu, že keď ste doma, tak môže vás vyrušiť zvieratko, môže vás vyrušiť partner, nejaký rodinný člen. A tuto, keď sa stretneme, tak vieme spraviť tieto aktivácie toho vedomia a toho telička, aby sa začalo očisťovať a zároveň si potom vieme povedať tie pocity, zároveň si môžeme spraviť nejaké mini veštenie a mám zlatú klientku, ktorá mi vravela, že to keby si tak mohla to ukončovať a spraviť také ceremoniálne kakauko, tak by to bolo super, tak som si pre vás pripravila aj to, že budem robiť aj ceremoniálne kakauko. Budem rada, keď budete teda sledovať aj moju stránku. Už možno dnes tam zverejním termín. Ja som si povedala, že chcem, aby to bolo cenovo fakt pre vás prístupné. Tým, že ja som vybukovaná do novembra, je pre mňa ťažké príjmať nových klientov na odblokovanie, ale chcela by som vám takto hromadne pomáhať a tú energiu dodávať. Takže toto je taký ten môj spôsob, ako zvyšovať frekvenciu ľudí. Ak máte záujem o tieto odblokovania, ktoré sú naozaj, že vedomie, telo a mysel a kompletne transformovať ten život, tak mi určite napíšte. Ja vás rada dám aj na čakačku, vysvetlím vám viac, ako to prebieha, lebo tam sú aj úlohy, ktoré potrebujete dodržovať, aby ste vykročili z takej tej svojej komfortnej zóny, aby ste naozaj neboli v tých minulých frekvenciách, aby tá mysl vás tam neustále nenavádzala. A pri týchto kundalini aktiváciách sa ma aj pýtala klientka, že koľkokrát to treba opakovať alebo tak si predstavte takú masáž. Že niekto potrebuje častejšie chodiť na masáž, napríklad ja chodím 2-krát na masáž mesačne, a niekto nepotrebuje vôbec, niekto potrebuje raz za čas
a je to úplne individuálne, lebo to teličko, rovnako keď robíte ťažkú prácu, tak ono sa tak zanáša tými energiami. A budem rada, keď mi aj napíšete dolu do komentára, že o čom by malo byť ďalšie videjko, alebo že v rámci tohto, či vás niečo zaujíma. Ja vám pozriem aj kartičky, že čo vás čaká nasledujúce týždne, alebo na čo by ste sa mali zamerať, aby ste si primanifestovali to, čo chcete. Máte vybraté 1., 2., 3., 4. alebo 5. Ak ste si vybrali prvú, tak potrebujete si oddychnúť. Je toho možno trošku na vás veľa, dosť na seba tlačíte a vy keď ste oddychnutí, tak aj tá mysl povolí, už vás tak nejako netlačí a vtedy sa tie všetky vaše túžby vedia pohnúť. Lebo čím ste v radostnejšej tej vibrácii, tej frekvencii, tým krajšie veci si privolávate, nie vtedy, keď veci silíte. Ak ste si vybrali druhú kartičku, tak sa mi tu ukazuje, že budete finišovať nejaký svoj projekt alebo niečo, čo chcete zvládnuť. Ukazuje sa mi tu, že do jesene tam máte niečo, že sa niečo ukončí a máte tam nový začiatok. Ak ste si vybrali tretiu kartičku, ukazuje sa mi tu vybalansovanie toho života, aby ste tam mali splnené tie svoje potreby, aby tam vám vedelo prísť to, čo chcete. Lebo napríklad, keď neustále len robíte, tak sa vám ťažko primanifestuje láska. Keď neustále len sa venujete partnerovi a ste na takom pomyselnom obláčiku, tak veľmi ťažko tam máte úspech tej práci, ktoré nedávate tú energiu. Takže nájdete balans. A keď ste si vybrali štvrtú kartičku, máte začať nejako inak premýšľať. Stále premýšľate tou myslou na základe minulých skúseností, ale už potrebujete rozmýšľať trošku inak. Nejaké nové kreatívne riešenie. Tam má ten váš problém. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, tak to máte ochranu anielíkov. Ja budem rada, keď mi dolu do komentáru aj napíšete, ktorá kartička vám vyšla, či rezonovala, a budem rada, keď sa aj prihlásite na odber videí. Majte sa krásne a teším sa na vás opäť na budúce.